Ahojte všetci, vítam vás pri novej epizóde English Without Borders. Dnes ideme do sveta British slang, teda výrazov, ktoré Briti používajú bežne v každodennej komunikácii. Sú to často veľmi vtipné, úplne typické pre Anglicko a môžu znieť pre cudzinca úplne nezrozumiteľne. Väčšinou teda to budú slangové výrazy alebo slovíčka alebo nejaké expressions. Takže poďme na to, začíname prvým výrazom. Pod jednotkou, čo som vybrala, je banca. Banca je priateľská podpichovačka alebo humorná výmena názorov. Často je to také dobré doberanie sa medzi kamarátmi a kolegami. Je to úplne neformálne a typické pre britské kancelárie alebo skupiny kamarátov, britské krčmy a tak ďalej. Do vety by sme si to mohli dať napríklad We had such a good banter at the pub last night alebo Relax is just banter. Hej? Takže nejaká podpichovačka, proste doťahovanie sa, ale je to spojené s pozitívom nejakým, že je to v podstate priateľské. Hej? Nie je to nejaký, že hate. Dvojka, buzzing. Buzzing znamená byť extrémne nadšený. Používajú to najmä mladí, keď sú fakt hype, že sa proste z niečoho tak teším, že neviem, čo mám so sebou robiť. Napríklad, I'm buzzing for the festival this weekend, alebo she was buzzing when she passed her exam. Veľmi často to budete počuť, hlavne na severe Anglicka, napríklad Manchester, Liverpool, Newcastle, ale už je to dosť rozšírené všade, aj v okolí Londýna a viac menej všade po Anglicku, už medzi mladými. Tretie máme podstatné meno a bloke. Je to veľmi britské slovo, je to neformálny výraz pre chlapa alebo typka. Nie je uražlivé, je vlastne len hovorové. Takže je to ako keby taká náhrada guy, alebo teda v preklade týpek chlap. Vo vete he is a nice bloke, alebo I met this bloke at work today. Veľmi bežné v každodennej angličtine britskej. Pod štvorkou som vybrala a fiver. Je to zase slang alebo slangové vyjadrenie pre 5 libier. Briti to používajú úplne bežne, rovnako ako tena, čo je vlastne 10 libier. Vo vete napríklad by sme si mohli dať, že can you lend me a fiver? Alebo it only costs a fiver. Tento money slang je taktiež všade už, hej, po anglicku. Takže nie je to iba na nejaké mesto. A fiver. Dobre, pod peťkou máme the loo. The loo je britský výraz pre toaletu. Je to neformálne, ale úplne bežné vyjadrenie. Nebude to ani, alebo teda nepôsobí to vôbec neslušne. Používajú to často namiesto bathroom. Vo vete where is the loo? Alebo I'm just going to the loo. Takže tam k tomu asi nemám čo viac. Namiesto the bathroom Briti povedia the loo, čo je vlastne už také hovorová verzia. Pod šestkou som vybrala lush. Lush znamená niečo úžasné, krásne alebo delicious. Najčastejšie sa používa v južnom Anglicku a vo Walese, ale tiež je to už viac menej všade okolo Londýna a proste však medzi tými mladými a sociálne siete sa to rýchlo šíri, takže lush. Niečo úžasné, krásne, delicious vo vete. This dessert is lush. Alebo such a lush view. Je to veľmi cute word, často ho používajú, taktiež sa hodí do viacerých vied a kontextov, keďže to môže byť aj jedlo alebo niečo krásne, niečo úžasné. Takže tak, pod sedmičku som vybrala banga, to už sa dostalo aj do slovenčiny. V slangu to znamená niečo úplne super, hlavne sa to začalo spájať s pesničkami alebo jedlami, ktoré sú úplne top, ale banga je aj taká teda typická britská klobása, ale to už je iný význam. Hej, takže pod slangom je to niečo úplne, že strop,
top, napríklad najčastejšie s pesničkami, alebo keď reagujeme na jedlo, napríklad this song is a banger, alebo that burger was an absolute banger. Takže keď Briti povedia, že niečo je a banger, tak je to very good. 8. Dodgy. Také smiešné trošku slovičko a tiež pekné. Dodgy znamená niečo také, keď je podozrivé, riskantné alebo nekvalitné. Je to veľmi extrémne používané slovo v hovorovej alebo slangovej angličtine. Napríklad vo vete this neighborhood feels a bit dodgy at night alebo that deal sounds dodgy. Takže zase dodgy sa môže použiť vo viacerých významoch alebo vo viacerých vetách, keďže to môže byť fakt niečo podozrivé alebo aj osoba, niečo riskantné. Napríklad ten deal alebo niečo nekvalitné, napríklad the socket is dodgy, že zásuvka je nejaká, nie je úplne v poriadku. Neighborhood, že sa tam dejú nejaké divné veci, dodgy, alebo that person is alebo looks dodgy. Takže aj takto. 9. Vybrala som brolly, je to skrátka od umbrella, od dážnika. Briti to veľmi často používajú, pretože aj často používajú brolly, ale si to skrátili proste, nie umbrella, ale I need my brolly napríklad vo vete. Grab your brolly, it's raining again. Alebo I forgot my brolly at home. Takže takto. A 10. Tiež veľmi známe, init. Init je už skrátenie z isn't it, čo je vlastne question tag. Kto nevie, čo je question tag, tak to je vlastne na konci, keď si niečo overujeme. A na konci vlastne nejakej krátkej vety, že it was a nice dinner, wasn't it? Hej. Takže si niečo overujem, ako keby od tej osoby. Ja to prirovnávam ku slovenskému či, ale nie je to úplne ekvivalent, alebo teda priamy preklad. Takže je to vlastne init, je skrátka od isn't it. Používa sa na konci viet, takže je to viac menej skrátenina z toho question tag a je to veľmi londýnske a neformálne. Takže vo vete it's cold today in it, alebo nice one in it. Takže very London, very casual, ale nie len v Londýne, hej, akože používa sa to všade medzi Britmi. Takže tak, in it, isn't it. 11 som vybrala gobsmacked. Je to, alebo teda znamená to, keď som úplne šokovaný, alebo taký, že veľmi šokovaný, neskutočne prekvapený, je silnejší než shocked. Vo vete I was gobsmacked when I heard the news. That price left me gobsmacked. Takže úplne som akože vyhúkaný, prekvapený. 12 som vybrala knackered. Tiež veľmi často používané. Znamená to extrémne unavený, hotový, totálne vyčerpaný. Vo vete I'm absolutely knackered after work. Alebo she looked knackered. Takže je to ešte silnejšie od tired. Hej, tired znamená len unavený, ale knackered je už taký hotový, totálne vyčerpaný. 13. Vybrala som got it. Často používané znamená, keď som teda veľmi sklamaný, zničený z niečoho. Je to silnejší výraz, často spojený s nečakanou udalosťou. Napríklad I was gutted when the trip got cancelled, alebo she was absolutely gutted about the results. Takže bola úplne znechutená z výsledkov. Takže nesie takú výraznejšiu emóciu. Hej, som proste znechutený z niečoho. I am gutted. 14. Sorted. Často používané. Sorted znamená, že niečo je vyriešené, vybavené alebo hotové. Je to asi jeden z najbežnejších slangov v Anglicku. Vo vete napríklad no worries, it's all sorted. Takže nerob si starosti, je to už všetko poriešené, vybavené. Alebo I've sorted everything for tomorrow. Takže už som zariadil, vybavil všetko na zajtra. No a 15, je ich ináč strašne veľa, môžeme ešte urobiť nejaké pokračovanie.
15. Mate. Posledný výraz, teda podstatné meno mate, znamená kamarát, týpek, bracho. Veľmi neformálne, ale extrémne bežné. Používajú to muži aj ženy, dokonca aj s cudzími ľuďmi, nielen s kamarátmi. Napríklad your right mate alebo cheese mate. Takže mate je viac menej taká anglická verzia z toho amerického, napríklad dude. Američania často používajú dude. Takže Angličania majú verziu mate. Toto bola posledný example z môjho výberu. Ešte možno, že urobím teda pokračovanie s ďalšími 15, je ich dosť teda. Ale ešte v tejto vete sme mali, že you're right mate, takže you're right sa tiež často používa. Brit ti nepovie, že how are you. Málo kedy, väčšinou you're right. Ale nepýta sa priamo na to, ako sa máš, ale je to ako keby taký pozdrav. Hej, you're right, mate. Takže tak. Nevždycky sa na to odpovedá, hej, že I'm fine. Tak toto bol celkovo môj výber takých tých základných slangov a s čím som sa stretla aj v Anglicku a proste je to všade, však aj my máme nejaké slangové výrazy, v slovenčine je toho veľa. A ak sa vám to páčilo, tak dajte mi like, možno nejaký koment. A ak sa vám to páčilo, tak urobíme ešte ďalší nejaký výber. Takže toto boli dnešné British Slang Expressions. A určite si uložte, zdieľajte a sledujte nás aj na budúce. Ďakujem, see you next time, bye!